Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Čaká nás JavaScriptová ES6 odbočka. Musíme sa oboznámiť s deštrukciou pola, pretože to využijeme v ďalšej lekcii o Vue.js na tvorbu filtra. Čo je to deštruktívne priradenie? Aká je to syntax? Je to JavaScriptový výraz, ktorý umožňuje dostať hodnoty z polí, a to nás hlavne bude zaujímať, dostať hodnoty z polí alebo vlastnosti z objektov do premenných. Vytvoríme si premenné A, B a REST. Nasleduje tá zvláštna syntax Ačko, Bčko. Na ľavej strane výrazu je pole, čo do S6 nebolo možné. No a priradíme tam hodnoty 10, 20. No a čo tento riadok urobí, je to, že do premennej A sa vloží 10 a do premennej B 20. Ačko 10, Bčko 20. No a teraz využijeme ten parameter REST. Takže budeme mať pole Ačko, Bčko a zvyšok REST rovná sa 10, 20, 30, 40, 50. Do Ačka sme teda dostali desiatku, do premennej A prvý prvok pola, do premennej B druhý prvok pola 20 a do premennej REST zvyšok ako pole 30, 40, 50. Ukážeme si aj, ako funguje tá deštrukcia pri objekte. Keď chceme dostať hodnoty vlastnosti z objektu, tak použijeme nasledovnú syntax. Na ľavou stranu výrazu sa dostáva toto. To tiež nebolo možné pred S6. Vytvoríme ten objekt. Do premennej A dáme 10 a do premennej B 20. Tu vidíme, že musíme použiť tú zátvorku dookola. Zátvorka na začiatku a na konci. Ačko 10, Bčko 20. Toto momentálne nefunguje. Pokračujeme ďalej. Toto priraďovanie nemusí samozrejme prebiehať priamo, ako je tu, ale môžeme najskôr si to pole priradiť do nejakej premennej. 1, 2, 3, 4, 5. Teraz nasleduje tá deštrukcia YZ rovná sa X. Hodnota premenné Y je 1,
čo je prvý prvok pola. Hodnota premennej z je 2, čo je druhý prvok pola. Tu nie je nič nové, ani tu. Tu je novinka. Môžeme použiť pri tej deštrukcii aj predvolané hodnoty. Tak deklarujeme klasicky premenné AB. Lepšie je pri týchto príkladoch používať var ako let, pretože tá konzola si pamätá a keď použijeme syntax let, tak tú premennú A, B, hoci ktorú inú premennú môžeme deklarovať len raz. Tak pohodlnejšie je použiť tú syntax var, aby sme nemuseli zatvárať konzolu a reštartovať Chrome. No a teraz použijeme tie predvolené hodnoty v Ačku 5, Bčku 7 a priradíme to ku polu s prvkom 1. Hodnota Ačka je 1. Táto hodnota sa priradí do Ačka. Do Bčka sa nemá čo priradiť, pretože pole obsahuje jeden prvok, tak Bčku bude 7. Pole sa môže vraciať aj z funkcie. Tak vytvoríme si funkciu f. Ja použijem tu syntax šipkovú, ktorá nám vráti pole s dvomi prvkami 1, 2. Opäť si deklarujeme premenné A, B. A teraz nasleduje tá deštrukcia. Premenné A, B. Priradíme k výsledku volania funkcie f. To znamená, v Ačku bude jednotka, pretože tá funkcia vracia pole 1, 2 a v Bčku 2. Môže sa stať, že nás niektoré z tých návratových hodnot nezaujímajú. Vtedy môžeme tú funkciu zavolať nasledovne. Najskôr ju definujeme. Tento raz tá funkcia bude vracať až trojprvkové pole. Použijem 1, 2, 3. A teraz tie premenné deklarujeme aj robíme deštrukciu v jednom riadku. Ačko, druhá hodnota nás nezaujíma, tak zdáme čiarku a ďalšia hodnota nás zaujímajú Bčko a zavoláme tú funkciu f. Do Ačka ide jednotka, prvý prvok pola, druhý prvok pola nás nezaujíma, takže v Bčku by mala byť trojka. Je to tak. Rest parametre sme už používali, ale ukážeme si ho ešte raz, pretože práve tento rest parameter použijeme aj v ďalšej lekcii o frameworku Vue.js, kde budeme vytvárať filter. Takže ideme robiť deštrukciu. Zaujíma nás prvý prvok toho pola a zvyšné prvky pola si uložíme do premennej B. Takže nemusí to byť rest. Môžeme to nazvať hociako.
som to omylom odoslal, takže nazveme to Bčko. A pole, ktoré nás zaujíma, je pole 1, 2, 3. Takže Ačku bude jednotka a v Bčku bude ako pole zvyšné prvky pola. Musíme si dávať pozor, aby na konci nebola čiarka, to by bola syntaktická chyba. No a tým aj končím túto ES6 odbočku.